Má tomu náladu, a všetkým rada. Čo by som vám povedala? Pretože mám nervy. Paso, povedz, čo si mám povedať? Povorčuk. Aby spojení podnikateľka? Áno. Ja neviem, no včera Valentíne, frajerko, no trošku ani sa nevyjebal vôbec, ale môžem pokračovať ďalej v tomto rozhovore. Môžem vám povyprávať o rytieroch, o našom vojsku, o všetkom. Ja sa rozpýtajú som mňa už včera Valentínik. Bez kože. Ale fakt, počkaj, čo som dostala? Faglentín som dostala. Od tátu som dostala čokoládu. Jednu faglentín. No ja som dostala, no nič. Od mami večeru. A potom od môjho frejera mami Rizatko, no. No jedna frejera. Po papuli. Od svojho mami. No, to mám frejera. Od môjho frejera mám... Mama ti dala ľudí. Áno. Áno, že som už mohla slovinu deti dala. Poslala, no. Môžeš dať pre teba? Môžeš to vyvolúbať. Domov, čerpicou. No, ale Adam čo dostal list, kartulovaný, ktorý je kakao. A čo bol taký? Dobre, ale... No, ja neviem. Nemáme, no. Patka sme z nich namalované. Ja, to. No a tak, Patka, čaká na teba prevádne jeden. Internetík večerný. Vypálenú. Dávajú na mečku, dávajú. Do večeru. Čo máme svetu s kozinkou? Akú? Jaj? A bože, som na internete mediálna hviezda. Už ja sa ti uzdávať, tak keď sa prihlasujú. Čo sa nepozrite? Už na ekonomiku veci o mne hovoriť pred hodinou. To si nepáči? No, však jasné. Tak doma správy na práci. Ty doma na správy. Ja ťa spravím? Doma správy. Ja mám správy. Nutí vás ako prostitúcii? Nemáme jasné. Má nám nutí ťa niekto k prostitúcii? Áno. Kto? Sigmana ma šikanuje. Zavežu milkého postoja. Ty nutia pracovať v domácnosti. Ja za to nemôžem, že ideme trénovať a Romana ešte po sprtúke. Madonna. Na stoja. Točila si Magduška. Romana. To vymažte. Poďme znova. Neviem, nemáme ideu. Nemáme ideu. To proste asi nepôjde, lebo... To nejde. Mám prečo len čaj, tak... No, ale možno nejakú majoranku z tej cigaretky. Salviu. Marišku z Mudráškej prečine. Dovážali na Ávi. To je školení. Boli... Vierovka vyžarovali sa marihuana. Máme 13 kôtov. Ale nie, to je vtešovanie ľudí. Je to tam vidno? Že sa môžu na mňa obrátiť, keď to má nejaké... No ja neviem, čo ideme teraz robiť.
Sáva, dovolí ma. Aj teba nie už. Už vidia všetci, akú obecku máme. Zakývajte do kamery. Okienko. Okienko pasa. Tak aj rovnú nejaký záber. No nie. Nie? Nie, lebo pasa. Nehehe. No dobré, otočujem. Oli, no, sám by tak nebyť kamerku, ale my sme zvyknutí do Simonou, tebe považí to isté. Marika. Ty spala si to, oni majú gitaru. Spala si gitaru aj inak tam majú všetko. Programy, no. Super, už na mne. Ešte ti pozriem televíziu, vieš, aké iné dekry. Nie, iba Oskar po mňa. Tak mám na 9. Nemá kríži mať doma 9, hej? No, LG. To vytríšte. Pepa, kam ideš? Balu do piču. Na večer, ty kruňo. U nás sa, no pani nasadí sa, urazí sa. A večer kedy? Tak kedy? Nie, obecne na nás. Pepa, zakývaj do kamery. Ježiš! Teba, nedírte sa. Pol 7, no. Tak my tam budeme tak okolo 7, tam príšte sa určite film, alebo telenovú. Tak okolo kej. Po 7. Ale. Ukážte tvoje stíhajdy. Koho? Stíhajdy. To je. Čo máš nabitý? To hore. Je, bože. A nerobte, lebo tam Megan bude žiarliť. A jeho napočkaj. Na čo počkaj, rýchlo. Tam urážam. Jaký tam máme život? No nemáme. Život je teda krásite asi podľa Hloďkovej. Dneska, keď sa pozerali ten film o tom Hemingwayovi, tak aj tak bok mi tak vidia, keď tu sa zaspial taliansku hudbu. Taliansku to mi už je? Ale nie, Hemingway krásny. To je taká Ja nepamätám, že by sa to si vôbec povedala, to ale... Asi, hej. Hej, čauky, napoď na čauke. Za kameru je Pepa. O koľkej teda? O 5. Manine. O pol 7. O 7, Pepa, ale keď sedí na kamere, tak povedz a nepýtaj sa ma stokrát jednu otázku. O 7. No, tak, Ivanová Kopola má tu loď. To tam si nechceš. Dajme Rimi. Dajme to, hej? Dobre, to je Našli. jebni to. To už je vrchol trápnosti, tak čo to si robíš. Ja? To je tu. Idí. No, nie? No a tak? To čo mi? Dobre, dajme koniec, hej, lebo je to asi dosť také trápne ešte. Ešte tu Simona. Pozdrav do skatelenia, priatelia. Budú tu nedelu o tej 2. hodine. Orina. Čo vy? Ideme si pomeriť.